Čo si myslíte o separovaní odpadu? No, že to je dobrá vec. Prečo by sme mali separovať? No, preto, aby sme dožili dlhšie. Lebo už je to aj v mori, aj všade. No. Takže vy separujete? Ja všetko... A čo všetko zvyknete separovať? No, odpad a tak ďalej, zo zeleniny, čertov, diablov, to väčšinou hydina z papa. No a keď mám toho veľa fliaž a tak ďalej, lebo ja nemám pitnú vodu. Ja kupujem vodu vo flaškách. No tak veľa razy toho mám kopec, lebo toho sa veľa minie. To ma viac stojí ako meso. To áno. Voda. No. No a koľko času tak zvyknete tráviť pri tom separovaní? A koľko času vám to tak zaberie? Nie veľa, to čo ja viem. Ja to nevnímam, lebo to robím stále, no takže koľko času. A nie je to pre vás otrava, robíte to úplne prirodzene? No prirodzene. Pre záchranu planéty. No a ako často zvyknete aspoň teda vynášať tie smeti? Tak raz do týždňa, ale není toho veľa. Čo sa dá, to všetko doma. No, či hygiene, či toto. No. A myslíte si, že je dostatok zberných košov tu v dedine? Není na triedenie. Tu aspoň není na to. Všetko ide do jedného. Áno. Či fľaša, či to. A čo by ste teda privítali ohľadne týchto separovaných nádob? No, hovorí sa tu, že budú. Na určitých miestach sú medicínžákma a tak ďalej. Ale tí ľudia sa hnevajú, keď ja tam donesiem fľaše a hodím tam. Hnevajú sa na to, že je to pre nich. Že no. Je len málo zberných miest. Ja tu to za kopcom a tu je jeden kontajner, no ten... No, ono stačí, ale tam je všetko. No. A som počul, že majú dať ako obecný úrad, tak neviem. Ja som za to, aby som každú inde hodil. Nerobí mi to ťažkosť. No. Som za to, lebo máme aj kompost. Deti, keď samozrejme z kuchyne odpad, keď zelenina alebo z... tieto zemiaky a takéto škrupky, tak veľmi radi idú a zanesú do kompostéra tam. A prípadne aj zo zahrady, keď seno alebo listie, čo teraz ho teraz dosť popadalo. Takže snažíme sa, aspoň takto. A plasty? Plasty takisto. Keď sa nám podarí raz na mesiac, alebo prípadne dva razy, tak sme teraz dostali nové vrecia. Hlavne tie fľaše alebo aviváži a takéto tie tekuté práce prášok. A čo si myslíte celkovo o tom separovaní? Je to dôležité? Áno, je určite. Lebo reku, že dosť to potom uľahčí toto separovanie, keď sa triedí a menej toho odpadu, niečo do záhrady, niečo zase do tých vriec a je to dobré. Aj pre životné prostredie, samozrejme. Áno. Čo si myslíte o separovaní odpadu? Čo to pre vás znamená? Že by sa to malo robiť, nemalo by sa všetko dávať na jednu stranu, na jedno kopito. Malo by sa to poctivo triediť a nie zahádzovať kade tade, kde sa len dá. Prečo si to myslíte? Aj kvôli ovzduši, kvôli zdravotnému prostrediu. No, životnému prostrediu, áno. A čo všetko zvyknete vy doma separovať? Fľašky ako plast, papier, sklo. Vždy si to buď oné triedime, zvlášť akož do vriec a dávame to potom, one už sa to potom triedi. Ako často zvyknete vynášať odpad? Aj dvakrát, trikrát týždenne, nás je veľká rodina. Takže máte nejaké špeciálne nádoby na to separovanie, alebo do tých vriec? Do tých vriec to dávame, do tých vriec. No a v domácnosti, keď ste tak, neviem, pod drezom, napríklad máte nejaké nádobky, alebo teda iba niekde do pivnice to rovno nosíte? A čo presne? No ten odpad. Normálne však, keď sa nazbiera, ideme von, vysypeme do smeti, rozdelí sa to.
Tak som skôr myslela, že či napríklad my doma máme krabice, do ktorých to hádžeme priamo už doma a potom to vyhádzame do smetného koša vonku. To také tomu nemáme. Dáme to do tých vriec a nie. Je to pre vás taká normálna, príjemná činnosť alebo taká povinnosť, robíte to s radosťou alebo nie je to separovanie? Tak nie je to ani radosť, ani povinnosť. Je to také, že by to malo byť, aspoň si myslím. A no, prirodzené, dá sa povedať. No. Ako ste spokojná napríklad v obci, koľko je tu košov na odpad? Či je to dostačujúce? Dala by som ich akože fakt viac. Toto nie je dostatočné. Tak. Viac by sa ich malo dať, lebo koľko razy aj tu ako je, sú dole hamre, ako cintorína, tak tam je to akože hneď plné, koľko razy to už všetko skoša, koľko razy prídu aj zver na to, všetko to vyhrabe. Aké koše by tam mali byť, teda aké nádoby na ten odpad konkrétne by tam mali byť? Na aký odpad? Na všetko, aby sa to mohlo rovno hneď aj triediť. Uh-huh. Aj nejaké väčšie už kontajnery by tam mohli byť a hlavne aj na to triedenie. Uh-huh. Aj nejaký kompostér? Mohlo by byť, nie je problém. A máte tu nejaké nádoby, alebo teda nejaké koše na použitý olej, domáci kuchynský? Pokiaľ viem, tak asi nie. Čo ja si myslím, lebo nie som tu dlho na to, aby som všetko vedela, ale aspoň čo ja si myslím, nie. Čo si myslíte o separovaní odpadu? Prečo by sme mali separovať? No, ja len tak poviem, ako je to katastrofa, ako to teraz funguje. Ako chvála Bohu, že sa to aspoň trošku teraz rozbieha, že skrátka sa už dá, hej, že dávate zvlášť plasty, sklo a tak ďalej. A zase vám poviem vlastne z toho detstva. Naša starka bola, kedy na vrchu nemala ani kúka nádobu. Nemali sme žiaden odpad. Oni vlastne už vychádzali z toho, čo kupujú. Tam nebolo čo v podstate ako separovať. A mala akurát tak sklené flašky z oleja, čo občas kúpila a to bolo všetko. Ja teba si predstavím, že ideálny stav bol taký, keby si každý predstavil, že ja neviem, je v nejakom ako uzavretom systéme, kde čo vlastne kúpi a v čom to kúpi, tak to musí sám nejakým spôsobom proste zoseparovať. Len ono dneska je to problém, samozrejme. Sú máte aj tie papierové tašky a tak ďalej. Keď ako rieši to z časti problém, ale len z veľmi malej časti. Ako tie plastové fľaše a tak ďalej. Ja to tu v tej uličke vidím každý deň. Ako toto je separovacia ulička. Častokrát, bohužiaľ. No. Tak ako dobre, že sa to proste deje, ale myslím si, že Čo sa týka mesta a nás, mne by sa pozdávalo viacej, keby sme mali proste možnosť robiť takéto upratovanie viackrát do roka. Dva razy do roka je proste málo, pretože ja teda mám víkendové zamestnanie, brat má takisto víkendové zamestnanie, ako častokrát proste nám to nevychádza zrovna tý a teraz tých pár dní iba, čo určujú, kedy bol týždeň, to sa dalo stihnúť. No dneska ako dôchodci, čo sú doma, tí, čo proste nepracujú, tak majú čas, tí môžu. Ale horšie je to proste s nami, čo sme treba celý deň v kolotoči, tak ako je to potom problém stihnúť. A si myslím, že by to bola vlastne výhoda aj pre ostatných, pretože vy keď máte možnosť ten odpad spracovať, separovať, tak sa to potom aj deje. Keď to nemáte možnosť, sa to skladujete a rozmýšľate potom, čo s tým. No, tak asi tak. A vy teda separujete? Áno, my separujeme. Separujeme, treba vám povedať, že na rovinu chodievajú vlastne však pravidelne tá vlečka, ale ja treba málo kedy to tam vyložím. Ja to proste robím ako priebežne. Mám akože čo treba aj sú tu na tie na sklo, na plasty, tak mám plnú tašku toho, tak to proste odnesiem, keď to mám a nečakám, kedy to raz za mesiac proste niekto príde zobrať. Tak, asi tak. A privítali by ste viacej zberných nádob? No, jednoznačne, ako to by asi všetci privítali. To by asi všetci privítali, lebo treba sa mi stalo, že keď som vlastne ja mala nazbierané, ako mala som sklo, mala som plast a papier a akože bola som na aute, dala som to proste do tých, čo sú na sídlisku, tak jedna pani mala z toho hrozný problém, sa tam na mňa obodila, že čo si to akože dovolujem, ale ja si platím za smeti. Takže to je jedna vec. A druhá vec, ako ja som vlastne ten zber, vlastne ten materiál separovala, čiže mohla byť spokojná, že som to proste riešila týmto spôsobom. Takže si myslím, že ľudia ešte musia mnohom ako to myslenie zmeniť. No. Každá snaha proste o ekologické myslenie by mala byť vítaná. No. Dobre.